Ahojte. Elektrický prúd, základné pojmy. Elektrický náboj. Elektrický náboj je fyzikálna veličina, ktorou jednotkou je 1 coulomb. Značíme ho C. Elektrický náboj je zároveň aj vlastnosť častice, ktorá tento elektrický náboj má, je schopná okolo seba vytvárať elektrické pole a silovo pôsobiť na iné častice, ktoré takisto majú elektrický náboj. Elektrický náboj môže byť kladný alebo záporný. Kladný u protónov, záporný u elektrónov. Elementárny elektrický náboj. Elementárny elektrický náboj je najmenší elektrický náboj, aký sa v prírode vyskytuje. Jeho hodnota je 1,602 x 10 na minus 19 coulomba a môže byť kladný alebo záporný. Vodič. Vodič je látka, ktorá obsahuje častice, voľné častice s elektrickým nábojom. Obsahuje voľný elektrický náboj. Ak takýto vodič, ktorý obsahuje voľný elektrický náboj Q, umiestnime do elektrického poľa s intenzitou E, bude na tieto voľné častice s elektrickým nábojom pôsobiť nejaká elektrická sila Fe. Áno, čiže mám nejakú voľnú časticu s elektrickým nábojom Q a pôsobí na ňu nejaká sila Fe, keď sa nachádza v elektrickom poli s intenzitou E. To znamená, že tá voľná častica s elektrickým nábojom sa v tom vodiči začne usmernene pohybovať v smere elektrického poľa. Takýto usmernený pohyb voľných častíc s elektrickým nábojom sa nazýva elektrický prúd. Jeho jednotkou je ampér. Elektrický prúd značíme písmenom I a vypočítame ho ako veľkosť náboja Q, ktorý prešiel prierezom vodiča za daný čas T. Čiže I rovná sa Q lomeno T. Ak vodičom tiekol nejaký elektrický prúd I za čas T, tak veľkosť elektrického náboja, ktorá prešla prierezom toho vodiča Q, sa rovná Q rovná sa I krát T. Čiže elektrický prúd nám vlastne vyjadruje akýsi prietok elektrického náboja. Tak by sa to dalo predstaviť. Poďme k príkladu, kde sa to ľahšie bude vysvetľovať. Čiže máme nejaký kovový vodič, ktorým prechádza prúd 10 A. Že vodičom prechádza prúd 10 A v princípe znamená, že jeho prierezom prejde náboj 10 coulombov za sekundu. Nech ten prúd preteká 20 minút, čo je 20 x 60 1200 sekúnd. My chceme vedieť, aký náboj prešiel za tých 20 minút prierezom toho vodiča a koľko to predstavuje elektronov. Čiže veľkosť toho náboja, ktorý vlastne prešiel tým vodičom za ten čas 20 minút, vypočítame ako Q rovná sa I krát T. Čiže 10 A alebo 10 coulombov za sekundu krát 1200 sekúnd. A vypočítame, že ten náboj, ktorý prešiel za tých 20 minút, za tých 1200 sekúnd je 12 000 coulombov. Teraz chceme vedieť ten náboj tých 12 000 coulombov, koľko je to elektrónov. Vieme, že každý náboj je celočíselným násobkom N veľkosti elementárneho elektrického náboja E. Ja som tú veľkosť toho elementárneho elektrického náboja E-, lebo hovoríme o elektrónoch, dal do absolútnej hodnoty, aby sme brali len kladnú hodnotu elementárneho elektrického náboja. Čiže ten náboj Q sa rovná N krát veľkosť toho elementárneho elektrického náboja E, jeho kladná hodnota. Z toho počet N tých elektrónov sa rovná Q lomeno veľkosť elementárneho elektrického náboja E, jeho absolútna hodnota, čiže jeho kladná hodnota, čiže Q lomeno E. Čiže ak si to dosadíme, tak N rovná sa 12 000 coulombov, to je ten náboj, ktorý prešiel prierezom toho vodiča za tých 1200 sekúnd, čiže 20 minút, deleno veľkosť elementárneho elektrického náboja, čiže 1,602 x 10 na minus 19,
Hovoríme o elektrónoch, preto minus, ale dávame absolútnu hodnotu, čiže berieme jeho kladnú hodnotu a preto mi vyjde n, kladné číslo, počet elektrónov ako 7,49 krát 10 na 22 elektrónov. Takže, keď niečo nie je jasné, potom v tých ďalších príkladoch, ktoré budú podobné tomuto príkladu, sa to ujasní. A to je všetko a teším sa na ďalšie videá. Čaute.